V uličkách obchodu, tam kde svietia svetlá, Kobra 11, to je ich cesta. Semír a jeho tým sú na stope vždy, ich revírom je Kaufland a Penny. Rýchle vozíky, červené letáky sú pripravení chytiť každého. V tme a aj vo dne ich príbeh sa píše na uličkách, kde sa zákon riadi. Mám náušnicu Kobry, súčasťou môjho niku, aj e-maile mám Kobru, tiež sme v tom spolu. Kobra 11, hrdinovia v nákupných uličkách, s nimi vždy viem, že pravda zvíťazí. Na každej križovatke, tam kde svieti svetlo, sledujú každý pohyb, aby nezmizol tovar v akcii. Semír s jeho partou sú vždycky na mieste, sú to hrdinovia, čo bojujú čestne. Rýchle vozíky, červené letáky sú pripravení chytiť každého. V tme a aj vo dne ich príbeh sa píše na uličkách, kde sa zákon riadi. Mám náušnicu Kobry, súčasťou môjho niku, aj e-maile mám Kobru, tiež sme v tom spolu. Kobra 11, hrdinovia v nákupných uličkách, s nimi vždy viem, že pravda zvíťazí. Keď život je ako závod, my bojujeme s ním. S Kobrou 11 nájdeme správny tým. Každý deň je výzva, ale my sa nevzdáme, sme ako Kobry rýchli a nezastaviteľní. Mám náušnicu Kobry, súčasťou môjho niku, aj e-maile mám Kobru, tiež sme v tom spolu. Kobra 11, hrdinovia v nákupných uličkách, s nimi vždy viem, že pravda zvíťazí. Kaufland a Penny, tam kde príbeh začína, s Kobrou 11 zákon vždy vyhráva. Na uličkách každý vie, že sú vždy na správnej strane. Kobra 11, hrdinovia, čo spravodlivosť chránia.